dnešnom videu si poprvýkrát zahrám túto novú sezónu. Ak sa ti video bude páčiť, tak nezabudni dať like, odber so zvonkom, ja štísnem všetky oriešky a my môžeme ísť do videa. No takže čaute chlapci, ja vás vítam u môjho ďalšieho videjka a dneska po 6 mesiacoch si ideme zahrať Fortnite Battle Royale. Nebudem to obkecávať, ideme rovno do hry. Neviem, kedy toto videjko vyjde, ale chcel som vám povedať, že cez prázdniny budú vychádzať nové videjka a my lendíme asi do Supernova Academy. Cez prázdniny budú vychádzať nové videjka a budú vychádzať videjka nie iba z Fortnite. Budem točiť na tento kanál GTAčko, samozrejme Fortnite, potom budem točiť FIFU a rôzne futbalové videjka. Ešte čo si napíšete, je to na vás. Keď si napíšete, že chcete Roblox alebo Minecraft, bude Roblox a Minecraft. OK, sme tu a už mám minička. Mám ich už dokonca 6. OK, mám tu túto novú gunu. Máme tu týpka, máme tu spoločnosť, ako sa hovorí. Ježiš, ja nemám matru. Proste ja neviem prečo fajtím hrozne na close. Nevidím tu týpka, takže to asi nechám tak. A máme tu kosti. Ja už som vlastne s tými kostičkami hral. Pálne vám to takých psov. Neviem čo tí psi robia, ale proste. Ale why not? A uberie vám to hapka, keď sa spavnú psi. Máme tu týpka. Máme nad ním high ground. Boom. Dobre, mám modrú sentinelku. Vyskúšame si vlastne aj túto novú pištolku, lebo skúsiť sa má všetko. Tak ako sa má skúsiť všetko na tomto kanále, bude aj GTAčko. A bude tu GTA Online. Dole do komentárov mi napíšte, na čo sú tie kosti a tipsy, čo vlastne z toho sú. To je mapa pokladu. Schválne mi napíšte dole do komentáru, či sa vám táto sezóna páči, lebo mne sa za mňa osobne páči, ale není až taká dobrá, ako bola minulá alebo predminulá. Proste veľa ľudí má na tú predminulú Star Wars season, bola zlá, ale mne sa docela páčila, že tam boli tie blastry. Z Rakúska, z Viedne bude vlog, takže máte sa na čo tešiť. A cez prázdniny bude viacej videí. A ešte možno keď ste sa pýtali, že prečo neboli teraz videjka a takto, že či som sa na vás vysral úplne, alebo som si dal iba menšiu pauzičku. Dal som si pauzičku, áno. Načerpal som nejaké sily a... Tak určite. Proste naučil som sa editovať. Proste hentie videá sa podľa mňa nedali pozerať. Brode, tuto ten týpek. Aha, tu je. OK, mal toto SMGčko. Neviem, či ho zoberiem namiesto pištolky. Alebo viete čo, dneska budeme hrať takto s pištolkou. Toto je už lepší hráč. OK, ale má tu dvoch štekáčov, takže... To asi docela blbý nápad. OK, zvýšil sa mi rank, ale to mi je teraz momentálne úplne jedno, lebo máme tu týpečka, Cyberpika. Je tu Cyberpika, tak pozor. Ale dal mi bombu. Vidíte, aká je výhoda mať high ground. Trošku som sa zlepšil, akože nezlepšil som sa úplne moc, ale aspoň trochu. Ale snaha sa cení. Tam je týpeček s autom.
Jau, ale dal mi bombu. Ty vole, chápete to? Ty vole, ale... Ja nemám rád šedé hrdinky, neznášam šedé hrdinky. Dobre ľudia, a snad sa vám proste videjko páčilo a snáď ho budete zdieľať, dávať ďalej, dávať lajky. Viete čo, na toto je vlastne cieľ teraz dať, dajme tomu, aspoň 20 lajkov na toto videjko. Posielajte ho kamošom, všetko možné a toto videjko bolo síce také kratšie, ale zas nevadí, umrel som skoro. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať odber so zvonkom na tento kanál. Ináč vám zjem všetky oriešky a budete mať úplne na nič školskú písomku koncoročnú. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau.